Tieto úlohy vyrieši len génius. Majzni krtka. Tak počkaj, máme tu kladivko, tak ho buchnem, nie? A, počkaj. Veď to nie je možné. On stále uteká. Vieme, že tu bude nejaký chyták, tak čo tento nápis napríklad? A nemôžem buchnúť len takto? Aha. OK. Osloboď žirafu. OK, tak žirafa je v klietke a máme tu nejakú boxerskú rukavicu, kladivo, kameň a vedro. Nič z toho asi nemôžeme použiť, čo? Ani kameň? S tým by sa dalo rozbiť kladka. Ono toto je nápoveda, ale nemôžem si ten kľúč proste zobrať? Nie, ja som čukol na nápovedu. Ale ono to vyzeralo proste, že môžem použiť ten kľúč a nebude to nápoveda. Čukni a dlho drž na vedre a ono ti dá kľúč. Prečo je proste z vedra kľúč? Dokážeš vyriešiť túto otázku? Počkaj, ale to je celok alebo len toto posledné? To by proste bolo 6 plus 11 je 17 plus 3 a 2 bude 22 22 a 11 bude 33 36, 7, 8, 39. Ukáž, prosím. Yes! Bolo to správne.